Čaute, ahojte. Dneska tu máme pre vás jedno video, v ktorom by sme vám chceli ukázať nové prílby ZAMP, ktoré sme začali nedávno predávať. Máme tu nejaké prvé dva kusy pre zákazníkov, ktoré dneska odosielame a chcel by som vám v podstate ukázať, že v akej kvalite a v akom vyhotovení sa tie prílby vlastne predávajú. Sám som prekvapený, poviem pravdu. Toto je ten model vlastne pre, poviem, že deti a tínedžerov, ktorí sú s tou detskou homologáciou, čiže CMR alebo CMR, ak chcete anglicky. Prílby chodia klasicky s bielým plexi, tak jak všetky ostatné. Plexi tuto má taký zapínačik. Takže kvalitatívne by som povedal, že sa mi to veľmi páči. Sú tu nejaké vetráky vpredu. Sú tu vetráky hore, takisto. V prípade, že by samozrejme niekto chcel si vymeniť plexi, predávame aj v podstate výzory, alebo teda my tomu hovoríme plexi rôznych farieb. Napríklad na sklade máme teraz červené. Takže dá sa z toho vybrať zo širokej škály. Prílba je ľahká, má príjemnú hmotnosť. Ak sa nemýlim, má to okolo 1100 gramov. Na plexi je folia nalepená, čiže na transport super. Je k tomu taká tá taška klasická, respektíve nie taška, ale taký ten textilný obal. Zapínanie dekružky, bezpečnosť štandardná. V podstate výhodou veľkou je, že tieto prílby sú veľmi, veľmi cenovo dostupné. Hýbeme sa v tejto bielej kombinácii niekde okolo 320 eur, čo je veľmi, veľmi príjemná cena, keď to zrovnáme samozrejme s Belkou alebo s Arajom, tie sú niekde pomaly o 100% drahšie. Takže cenovo sme úplne niekde inde, kvalitatívne mi tá prílba príde veľmi pekná, vypracovanie, v podstate tieto lícne, tieto pedy, takisto veľmi pekné. To vnútorné čalunenie tiež veľmi pekne vypracované, takže poviem, že veľmi, veľmi sa mi tá prílba páči. Má trošičku iný tvar, ako sú možno ľudia zvyknutí, toto vpredu je spravený taký malý spoilerik. Takže klasické hliníkové šrobenie tuto na vizor. Veľmi zaujímavé prílby nájdete samozrejme u nás na e-shope, keby niekto chcel, máme tu jeden kus. Dá sa pozrieť, prípadne vyskúšať. Takže to je z dnešného videa všetko. Vidíme sa v nejakom ďalšom na budúce. Ďakujeme, čaute.